Že aj na Slovensku máme mykény. Aspoň tak ľudia hovoria archeologickej lokalite v Nižnej Myšli. Unikátne nálezisko z doby bronzovej už vydalo množstvo tajomstiev. Pred pár dňami tu objavili kostry staré 3,5 tisíc rokov. V Nižnej Myšli nedaleko Košíc pátrajú archeológovia po minulosti už bezmála 40 rokov. Našli tu pozostatky dvoch osád i pohrebisko, v ktorom odkryli už stovky pozostatkov. Títo ľudia verili v posmrtný život, tak tým mŕtvým dávali do hrobov ich osobné šperky, zbranie, pracovné nástroje, aj nádoby s potravou, s jedlom. Hrob tohto asi 7-ročného dievčatka odkryli archeológovia pred 3 dňami. To, či bolo v príbuzenskom vzťahu s ďalšími 4 zosnulými, ukážu až testy DNA. Mŕtvych pochovávali vždy v skrčenej polohe a v druhej väčšine sú všetky tieto kostry orientované smerom tvárov na východ. Jedná sa o staršiu ženu, ktorá má už značne poškodené kosti. Mala pri sebe 3 ihlice, ozdoby do vlasov, bronzové a pri nohách mala 2 nádoby. Jedná sa o pomerne dosť bohatý hrob. Aj vďaka týmto nálezom vedia odborníci zistiť, aká spoločnosť tu kedysi žila. Určite to bola vyspelá civilizácia a určite aj dobre živená, pretože títo ľudia sú vysokého vzrastu, sú mohutní, dožívali sa vysokého veku. To značí o tom, že tu žila nejaká tá elita spoločnosti vtedajšej. Oblasť bola kedysi civilizačným centrom širokého okolia. Viedli tá ďalej obchodné cesty, napríklad Jantárová, ktorá smerovala z Baltického do Čierneho či Stredozemného mora. Dôkazom sú napríklad nájdené Jantárove perly zo severu či vzácne mušle. Stredomorské mušle, máme tu potom mušle, ktoré sú len z ústia Dunaja, čiže zase z Čierneho mora sa vlastne postupne tie tovary a myšlienky, aj ideológia a náboženstvo sa presovalo vlastne pozdĺž týchto obchodných trás. Ľudia tu žili v mieri i počas nepokojov, aby si naklonili mocné božstvá, museli im niečo ponúknuť. Obetná jama číslo 308, objavená pred 13 rokmi, je dôkazom obety najvyššej. Z nejakých nám neznámych dôvodov obetovali 4 ženy, plus do jamy vhodili potom ešte detskú varenú lebku. Boli aj nájdené aj zvyšky zvieracích obetí, plus obilie. Zdá sa, že táto najvyššia obeta bola určená na záchranu predpokladaného nejakého útoku samotnej osady 2. Dávne rituály však nepomohli. Nájazdníci osadu dobili, príbytky vyrabovali a všetko zapálili. Archeológovia však pátrajú ďalej. Už teraz sa tešia na ďalšiu sezónu. Starodávna zem všetky tajomstvá ešte nevydala. Na takto bohatom nálezisku som ešte nepracoval a myslím, že ani dlho nebudem. Z Nižnej Myšle Jozef Demeter, televízia Markíza. Vedeli ste,